Nad posteľou je pána gazdu aj pani gazdinin obraz, a ešte národnostnom oblieku sa oblečený a medzi nimi je Luther. Luther no čak za to, že evangelická rodina bola, títo Čankúci, a ako katolíckých rodinách, čo pán Kristus aj pani Mária je položená na múr obrazoch, tu v evangelických rodinách Luther je vyložený. Potom v druhom uhle je stôl, aj lavica. Tu len do tejto izby, len až taká návšteva prišla tedy, alebo až rodina sa zišla do vena, tak aj tedy iba chlapi sedeli tu, tí poloňovali pri tom stole. A takže na stole, na prvom meste, pán gazda, tam z tej strane synovia, tu z tej strane zaďkovia sedeli. Žene druhej izby bole, za nej izby, to sa nepatrilo, že žena, že by tam počúvala, že chlapi čo múdro sa zhovárajú. V púte je malá škriňa, kde si písme kontrake držali, aj to bolo zamknuto. Potom ďalej na rámikoch mali sviatočné hábe vykočkané, aj teraz sa tam dali aj kožuch. Šabianskí majstri, kušňari robili, vyrábali. To je zo barancích kožu a zo chodbábon vyšitvu. Za dverma je aj pána Apulkova bunda vyložená, čo v kostole chodili. Aj to je just tak so čiernym hodbábom vyšitá, že by to načak ukazovalo, že tu moje to miesto. Oni si môžu dovoliť aj to, že s hodbábom vyšitú bundu chodia. Potom tak ďalej je pitvor, načak tam sa žene končile polúňa, tam varile, tam je piecka, aj pec, je kúrili, aj nejaký riad zo hline, alebo zo dreva vyložený. Za nej chyšky, čo je, lebo za nej chyža, lebo kyška sa menovala, tam sa pridržiavala rodina, tam si končili každodennú vec, každodennú povinnosť. Tento dom v 1865 bol postavený, z váľky je postavený, väčšia častka, a ešte aj teraz veľmi dobre stojí. Aj zariadenia vyše storočnú, aj to sa drží dobre. A obzrieme veľmi pekne vymaľované riade je to v tejto izby, takže oni si radi mali, až voľač krása bolo. K každému odkazujem, že ak na čabe chodí, že by prišiel tu za kostolom vidieť tento oblastný dom, vidieť, že ako žili naši predkovia pred 100 rokma, pred 150 rokma, ale ešte aj teraz pred 50 a 60 rokma, takto bola zariadená predňa ich izba. Na čím príď a vidieť. Ďakujem.